Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska ma čaká veľmi nabitý deň a celý vám ho aj ukážem, tak poďte so mnou. Takže ja už som dorazil na ihrisko a ide sa makať. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with, yeah, 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, yeah, state your name, big dope on flame, I just switched the lanes, damn he did it again, I just flipped the pain, stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming, I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming, coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with, yeah, 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of Ben Dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you asking. Don't gotta sell him, mostly all is flawless. Broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yam's enormous. What's an ass if she isn't gorgeous? Live my life, last name of Morgan Freeman. Trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is. Came in, did it like the Porsches. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah. Idem sa prezúť, lebo trošku ma tlačia ešte kopačky, lebo ešte na nich nie som zvyknutý a pokračujem. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with, yeah, 2, 2, 3, 3, I'm on 10, yeah. Neviem, či si pamätáte, ale Acer by mal presne takéto diery na kopačkách počas Ligy majstrov. Tak dúfam, že aj mne to prinesie šťastie a verím, že budú padať góly. Takže ľudia, ja si idem teraz naobedovať a potom budem editovať toto video. Takže ak ma ešte neodoberáš, určite to naprav, lebo videl som štatistiku, že 70% z vás, alebo tak nejak približne, ma neodoberá, tak určite mi daj odber, nech ti nič neunikne. A potom vyrážam do Senca a dúfam, že natočíme video s Attilom. Čo natočíš na video? Točí vlog. Attila, všetko dobre tu zajím zápasy. Vyzeráš výborne. Životná forma. Veľký rešpekt, že si sem došiel. Bež, ideme na to. Veľký rešpekt. Kámo, čo ti poviem, neviem, tenisky došiel som aj zeberem aj niečo, aby som sa tešil z toho. Jasné, zaslúžiš si. Aj keď to máme, pridám do písa. A Karli to pôjde spať. Ide, musí.
Tak držím ti palce a rozbiješ to. Veľký vloger, Marek. Čau Marek, chcem všetkých privítať v novej prevádzke Tvoj pár. Dojte pozrieť, máme oblečenie, máme tenisky, máme lacné tenisky, drahé tenisky. Dokončujeme, ale predajňa je vo full palbe, vodíte. Ste vítaní. A radi vás všetkých privítame, tešíme sa na vás. Janči, pozdrav do videa na YouTube. Chlapci, tvojpár.sk, najlepšie predania topánov na Slovensku. Ty vyšípoš, najlepší futbolista na Slovensku, ešte legenda. Ešte len a sledujte určite chlapcov. Neprídete. Nechcete o to prísť, Díky kámo. Got it. Tak ľudia, ideme ešte na tréning a ohlásim sa vám po tréningu. Takže po veľmi náročnom dni idem konečne zregenerovať. Po dvoch veľmi ťažších tréningoch to je určite potreba a idem zodpovedať na vaše otázky. Tak poďme na to. Takže prvá otázka je, že aký je môj vysnívaný klub, aký klub by mi dal ponuku do budúcnosti. Takže to fakt neviem, že aký klub by mi dal ponuku a je mi to aj jedno. Hoci aký profesionálny klub, keď mi dá ponuku, tak budem určite veľmi šťastný a určite na tým budem uvažovať a asi to aj príjmem. A môj vysnívaný klub je určite na Slovensku Slovan a v Česku to je Sparta, takže ja verím, že sny sa majú plniť a podľa mňa je všetko možné, takže uvidíme, čo priniesie budúcnosť. No a posledná otázka v tomto videu a predtým, než sa mi úplne roztopí telefón, je, či som dostal ponuku z zahraničia. A áno, dostal, ale viac to už nebudem rozoberať a určite ma sledujte a dozviete sa viac a ešte to je tajné, ešte to nebudem vôbec rozoberať, ale sledujte ma a všetko sa dozviete. Takže máte sa na čo tešiť a určite ma sledujte a dajte odber, nech vám nič neunikne. Idem do studenej kade a rozhodol som, že vám odpoviem ešte na jednu bonusovú otázku. Ja sa takto oddychujem medzi kolami a idem odpovedať na vašu poslednú otázku a že aký je môj najobľúbenejší klub. Je to Tottenham, ale nie. Je to Barcelona a taktiež rád fandím Chelsea, keďže som tam bol na štadióne, takže som si ich veľmi obľúbil. A napíšte mi do komentáru, aký je váš obľúbený klub. A veľmi ma to zaujíma, takže určite napíšte a ja sa na to pozriem. Takže ja už mám po tréningu a akorát som na ceste domov a týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť a ďakujem, že ste toto video pozreli až do konca a ja dúfam, že ste si tento deň užili rovnako tak ako ja. Tak máte nejaké otázky, kľudne ich napíšte dolu do komentárov a ja vám ich s radosťou zodpoviem a vyberiem najlepšie otázky a zodpoviem v ďalšom videu. Tak kľudne sa pýtajte a ja sa na vaše otázky veľmi teším. Tak vidíme sa v ďalšieho videa. Peace!